Dá sa na to pozerať? Na toto dá sa to pozerať. A kde je chyba? Chyba? Noha. Vo vláde je chyba? Nie, že budem v televízii, že manžel mňa zabije. Túto reláciu vám prináša internetový obchod www.prevádzkareň.sk. www.prevádzkareň.sk. Všetko, čo potrebujete pod jednou strechou. Nedeľný zápas inej ligy sa tentokrát odohral v krásnom kysuckom prostredí. FK Polom Raková hostila na svojom trávniku športový klub Horelica. No, verím, že nás čaká zápas úspešný pre domácich, nakoľko aj v tabuľke sme vyššie a aj tam sme vyhrali 3-0. Karty sú teda jednoznačne v rukách domácich. Tí však majú v rukáve ešte jedno eso a tým je vedúca klubu Katka Lukáčová, ktorá sa o futbal stará už dlhé roky. Veľmi vynikajúci človek je to. A prečo? Lebo vie všetko. Počúvajú vás tí chlapi? Ale áno, áno, musím povedať, že áno. Na slovo. Horelica je tak povediac staronováčikom v tejto súťaži. Sme boli vlastne odhlasení nejaké roky a znova sme sa dali dokopy naspäť. Pauza mohla trochu ubrať z ich kvality, ale to sa uvidí priamo v zápase. Čo však s istotou vieme povedať už teraz je, že Raková má kvalitné ihrisko. Keď bola nejaká anketa o ihrisku v okrese, tak sme suverene vyhrali. Je to mokré, bude dneska tu zaujímavé, no ihrisko budú mať na kašu. A keď už sme pri tej kaši, ako vyzerá guláš? Varí sa to krásne. Vonia to krásne. Jelení. Guláš navarený, ako sú na tom hráči? Trénoval som v stredu v piatok, nabehané mám tak na 8,5 minúty. Dobre. Skontrolujeme ešte vstup. Okay, a koľko ste už predali? Docela dosť. Už máme zarobené. Zarobené, natrénované, poďme to odpískať. Chvíľu trvalo, kým sa chlapci dostali do prevádzkovej teploty. Zohrievali sa najmä nedovolenými zákrokmi. Po tých prišli aj nejaké šance, nešance. Akrobatické kúsky. A sme späť pri klasike, faulíky. Chlapci sa v tomto zápase ani náhodou nešetrili. A dočkali sme sa aj krásneho spracovania lopty. Výkopy v tomto zápase mali tiež svoj šmrnc. Po chvíli si však brankár hostí napravil svoje renomé, no domáci to nevzdávali a tlačili viac a viac. Dá sa na to pozerať? Na to, jak sa dá pozerať. Bum. Na to sa dá pozerať. A prišlo ďalšie bum. Bum. Samuel Michalina sa rozhodol, že od tejto chvíle berie hru do svojich rúk. Dve tutovečky síce zahodil, ale do tretice všetko dobré. Otvára skóre a posúva tak hosťujúcu Horelicu do vedenia. Pre nás je to špatné. No. No. A kde je chyba? Chyba? Noha. Vo vláde je chyba? Kde je rozhodcu dobiť, ako hovorím. Z lepiska? On sa zlepší, keď ho dobijeme, nebojte sa. Nie, že budem v televízii, že manželka mňa zabije. Po gole sa prebrali aj domáci a skóre mohlo v priebehu niekoľkých minút vyzerať úplne inak. Nakoniec sa tak aj stalo. Po niekoľkých nepremenených šanciach prichádza úspešná. Juraj Roman dorovnáva na 1-1. Pred koncom prvej 45 minútovky ešte Peter Goralka takto pekne zdvihol fanúšikom tlak. Takto ladne sfauloval súpera a môže sa ísť do šatne. Ten sa presne na jednačku to padalo. Ani Peter, ani Roman, ani kto tam bol, Tono Kajane, nikto ste na to nešli. Druhá vec, Jano, ja neviem, čo dneska je s tebou, tuto ide lopta. Pardon, ty prídeš sem,
Tuto tie dva hráči. A ty ľavou nohou v 30 metroch, keď za 5 rokov tréningu si ani raz ľavú nohu nevystrel. Idú traja a ty dáš Laskovi nariť. No tak som to vyhodnil. No tak to ale dobre, že tak to vyhodnil. Treba to vyhodnil, ty lepšie chalane. Teď aký futbal dnes? Dobrý, výborný. Vy smiatí ste. Tak keď je dobrý futbal, treba sa aj smiať a pozbudzovať našich. Pivko chutí? Áno, výborné. Vy ako vidíte dnešný futbal? No vidím, majú mokré ihrisko, ale zatiaľ sa im darí, sú viac špinaví. Ale je to OK. Bodaj by bolo pol ihriska suchého, pol mokrého. Oni sa striedajú ináč po polčase. Áno, ja viem. Baví ma to pozerať a fandíme, kričíme tu a... Čo to máte v hrnčeku? Čaj s rumom. Zima je? Zima, chladno. Aký futbal dneska? Dobrý, super. Horoličanie sú lepší do polčasu, lebo ja som Horoličan tak určite. Boli sme aspoň tak 3-4-1, no ale škoda, no. A kde sa stala chyba? Sa stala chyba, zakončenie, slabšie zakončenie. Počasie vyšlo, veľa divákov, určite prajných. A futbal, ja verím, že teda konečne aj to moje bývalé mužstvo vyhrá. Aspoň tieto dedinské futbaly nám robia radosť, lebo tí reprezentanti to sú katastrofa. Domáci aj po prestávke pokračovali v ofenzíve. A nestrašili len brankára hostí, ale aj divú zver v lese za ihriskom. Pavol Laš takto pekne prešiel cez dvoch hráčov až do autu. V druhom polčase ožil aj domáci fanklub. A keď ho tak veľmi chcete, dámy, tak tu ho máte. Anton Kajánek zvyšuje skóre na 2-1. Spokojné ste, dámy? Áno, super, je to 2-1, vyhrávame, vedieme. Tlak neutíchal a domáci potvrdzovali rolu favorita. Jedinou chybičkou krásy boli tie zakončenia. Kreslil som im to teraz, Rado, čo majú robiť? Však to robia, pán tréner. Ale prestreliť 18-ročného Ferdinanda Ruceka nie je len tak. Poďme na chvíľu aj na druhú polovicu ihriska, kde si takto pekne odpásli šancu pre zmenu hostia. Tréner domácich sa v posledných minútach rozhodol dať ešte vľúdny pokyn na striedanie. Chlapci si od radosti takto pekne poskočili. A týmto uzatvárame zápas FK Polo Mraková, športový klub Horelica 2-1. Dobre si si zahral minútu? Dobre som si, dobre. Skoro keby mi dali do behu, tak ale je tam si ťukol. Raz si ťukol. Mal som dotyk, hej. Hej, dobre, dobre. Teraz sme mali viacej dotykov. No čo, poď nám zhodnotiť dnešný zápas. Ja neviem, prvý raz, že som bol na futbale a dobre to bolo. Čo mám povedať? Si bol prvýkrát v živote na futbal? Prvýkrát v živote na dedinskom futbale. O 2 týždne prídeš znova, zapáčilo sa ti to? Ešte nie. Čo hovoríš na dnešný futbal? Neviem, ja som viacej pil, ako som to sledoval. Ale pôjde. Spokojní ste? S troma bodmi áno, s predvedenou hrou trochu a s premenami šanci vôbec nie. Čo bude nasledovať teraz? Čo bude nasledovať teraz? Myslíte teraz hneď? Áno. Guľaž a pivo. No, myslím, že naši hráči ukázali kvalitu. Bohužiaľ, zahadzovanie šanci nám momentálne zväzuje nohy. Super mal tiež nejaké golové šance, som rád, že to dopadlo, ako to dopadlo. Bolo to dobré, boli tam samozrejme chyby na našej, na ich strane, ale škoda, ja si myslím, že remizu sme si aspoň zaslúžili. A toto máte výborný nástroj. Je to úplne super, krásne sa to zohreje, zúdi. To je nádherné.